Keď sa pred niekoľkými rokmi začala móda veľkopriestorových automobilov, japonská Mazda určitý čas vyčkávala. Istotne nie nečine, lebo potom ohlásila príchod modelu s číselným označením 5 a uspela. Našla si na už zaplnenom trhu miesto i zákazníkov. A vlani na jeseň už mohla Mazda predstaviť novú generáciu 5 navrhnutú v novom dizajnovom štýle nazvanom Nagare Flow. Ten by mal charakterizovať a zhmotňovať pohyb, napätie. Novinka teraz dostala niektoré spoločné črty s modelmi 3 a 5. Čitateľné sú najmä spredu, pri pohľade na 5-uholníkovú masku či výraznejšie tvarované veľké reflektory. Typickou črtou novinky sú aj vlnkovité bočné prelisy, evokujúce pohľad na zčerenú vodnú hladinu. Hoci sa vonkajšie rozmery 5 prakticky nezmenili, v novom kabáte pôsobí mohutnejšie. Zadné koncové svetlá novej 5 dostali iný tvar, teraz sú horizontálne a delené. Posuvné bočné dvere sú výhodné na plných parkoviskách a keď sa o ich pohyb stará elektromotor, niet čo riešiť. Ale keď chcete, ide to aj rukou. Už prvá generácia 5 bodovala svojským originálnym riešením usporiadania sedadiel karakuri a manipuláciou s nimi. Systém zachovali aj v novej generácii, nebolo treba vymýšľať vymyslené. Sklápanie operadiel a vyklápanie sedadiel sa dá zvládnuť jednou rukou. Medzi dvoma sedadlami druhého radu si tiež možno nájsť pohodu v rozličnej konfigurácii. Deťom sa páčia sklápacie podnosy na operadlách predných sedadiel. Dobre je riešený priestor pre toho, kto sedí za volantom, so všetkými ovládačmi v dosahu a na logickom mieste. Veľké kruhové ukazovatele sú uložené v tubusoch orientovaných do zorného uhla vodiča. Niektoré elektronické systémy sú vypínateľné, ale na čo? Ďalšie tlačidlá sú na ovládanie bočných posuvných dverí. Krátka radiaca páka 6-stupňovej mechanickej prevodovky je uložená v akomsi výbežku zo spodnej hrany palubnej dosky. Kulisu má dostatočne tuhú a presnú. Nad pákou zostalo ešte dosť miesta aj na ovládače klimatizácie, autorádio a na hornej časti stredového panela je tradičný úzky displej s výrazným červeným podsvietením. Na ňom sú niektoré údaje z palubného počítača. Na dlhšej ceste padnú vhod aj veľké odkladacie priestory na dverách. Hoci má Mazda v portfóliu aj výborné turbodízle, tento raz sme siahli po klasike benzínovom 2-litrovom štvorvalci. S novou generáciou MPV sa zladil aj motor, v porovnaní s predchádzajúcou verziou dostal priame vstrekovanie paliva. Tým mierne stúpol maximálny výkon a aj krútiaci moment. Jeho záťah je citeľný už od nízkych otáčok, dostatočne pružný a motor je až prekvapujúco tichý, takže jazdný komfort nič neruší. Najmä ak sa v interiéri usadia iba 4 pasažieri, nájdu tam dosť priestoru i pohodlia aj na dlhé cestovanie. Už sme spomínali, že s predchádzajúcou verziou Mazdy 5 prišli Japonci na trh neskôr, ale so silnými tromfami. Takže za 5 rokov výroby ich predali viac než 500 000. Len v Európe sa pre ňu rozhodlo 175 000 ľudí, takže súčasný model stavia na dobrých základoch. Hladký chod a jemný šepot ozývajúci sa z motorového priestoru, to je tradičná výhoda zážihovej pohonnej jednotky. Čo je pre ňu trochu handicapom? Asi vyššia spotreba v porovnaní s dízlom, ale v rovnakom stupni výbavy je benzínová 2-litrová verzia približne o 2000 € lacnejšia než turbodízlová. A sporiť pomáha aj systém Start and Stop, vypínajúci motor na križovatke.